Čo ľudia, vítam z dnešného videjka dneska z Brawl Starsu po dlhšej dobe, ale kámo, chcem vám ukázať, že som to robil, som to hral. Získal som Spajka, to je moja prvá legenda. Pred chvíľou toho som vám chcel ukázať vlastne. A kámo, kúpil som si na neho tento Pyro Spike skin, lebo je mega cool. Mám na neho tier 5. Chcel by som si ho zahrať na videjku, tak vám ukážem vám jak. Kamo, ale Spike, reálne on je dobrý na vysokom pavri, je dobrý aj na vysoké ranky, ale na nízkom pavri nie je dobrý na nízke ranky. Teda, no, týry, ranky, hovorte s tomu, jak chcete. To nie je podstatné. Čo sa deje? Musím sa prepnúť na data. Vôbec som sa nemusel prepnúť na data, to by mi ani nenapadlo. No, tak, prepol som sa na data, hádam by to, malo by to byť lepšie. Spike. Pyro Spike. Už nemám gold obal, lebo som sa dostal iba do silveru. Nehral som to, ale budem môcť ísť do diamondu. Poď, Bibi, poď, skús to. Kámo, ja som jak Barley. Ja som Barley 2.0. Aspoň teda s mojou ultimátkou. Ten damage. Musíš sa viac naexpiť, aby si na mňa mala, Bibi. Kámo, Spike je taký šikanátor. Úplne si viem predstaviť Spikea ako šikanátora. Hneď je mŕtvá tá Bibi. Teraz tu bude nejaký... Nie, okej. Ježiš, Šinko, čo tu robí ten bow? Fúha, tak toto nebude ľahké. Okej, to sa asi úplne nedalo. Desiatkový bow. Ale bolo trochu dosť silné. Bohužiaľ, nemám gemy, ináč by som to tu potváral totálne. No, bohužiaľ, nemám gemy. Môžeme si skúsiť kúť zlasitý smieš, tam by mali byť vajce aj získať. Ale neviem, či Spike na to úplne najlepší. Možno by som to teda Dynamajka mala radšej skúsiť. Grom. Toto je Grom, skin na Groma, alebo... Aha, Shelly, okej. Krásna trefa. Nice. Mega veľký range to má. Plus mega... Jako mega veľký, no. Má tu veľký range. Dosť veľký range. A plus veľká šanca, že sa trafiť. Čiže hodne dobré. Kámo, keď ostanem sám proti nejakej Bibi alebo Bullovi, alebo takému niečomu, tak toto, však ja proti nemu môžem ísť na blízku. Idem fakt proti Bibi a Bullovi, okej. Ale dobre, proti tejto nejdem. Bibi nejdem. Zabijem ju, ale najprv ju trošku pošikanujeme, čo poviete? Spike je hrozný šikanátor. No poď. Teraz idem proti tomu Bullovi na blízko. Viem, že je to samovražedné, ale ja mám 15, on má 0. Čo proti mne spraví? On má 8500 hápok. Ja mám 9840. Som Spike. Čau. Poď. Hitni ma, nie náhodou. No dobre. Konečne. Som spravil Spikey, keď ma hitol, tak som mu to vrátil. OK, Mythic. Brawler. Gadgeta na Spikea. Bohužiaľ tá horšia, ale gadgeta na Spikea to mega vyšlo.
akurát na videjko, kde trošičku snažíme sa dať toto, vyhrať čo najviac hier za Spajka, tak akurát tu. Získame gadgetu na Spajka. 3840 je fakt málo coinov. Hápok, čo ja coinami. Čo s coinami straším. Vážne som sa nechal zabiť. To je najviac trápna prehra v mojom živote. OK. Nemám slov. Úplne. Mario. Vyjde videoko za chvíľku z Minecraftu po dlhšej dobe, pretože mám krásnu mapu, na ktorej dlho pracujem. Aby ste vedeli. Po Minecraft. Dlho som ho netočil, ale dlho som ho hral. OK, no. Dlho. Chvíľu, ale OK. To není podstatné. No poď. To je triček. No poď. Toto som presne vedel, že to takto prebehne. Yes. Tak ten bol. Ha! To urobil chybičku. Malá chybička v pláne. Z jeho strany. Easy. Easy. OK. Mám 5600 pohárkov. Budem trošku pušovať v najbližšej dobe. Kámo, kebyže sa mi podarí 10 000 pohárkov. To by bolo very good. Tu je Legendary Star Drop, ktorý sme si samozrejme na videjku otvorili. Aj s týmto 920 meg. Neviem, čo by som s tým úplne robil. No. Jako, bude to, Minecraft to priznám sa, bude to tak trošku challenge. Keď hovorím trošku, myslím dosť. Aj vy, čo nesledujete Minecraft, dosledujete toto videjko a poviete si, že ja vypnem to video. Však ani Minecraft ma nezaujíma. Čiže video Brawl Stars videjko, kde keď chceš o Minecrafte. Pozrite si to videjko. Nech je aj vás aj Minecraft nezaujíma. Ani ja už som dlho nehral Minecraft. Ale toto bude sranda. Verte tomu. Kľudne si aj vypnite toto video a choďte si pozrieť to o Minecrafte. To bude o dosť zábavnejšie, si myslím. A záživnejšie. Jak Brawl Stars. No poď Roza, poď, ja ťa vyprovokujem. Mám ťa vyšikanovať totálne. Rozu nemám rád. OK. Zaslúži si trošku pošikanovať. To je totálny šikanátor, ten Spike. Ten by v škole ten bol v škole veľmi obľúbený. Pretože by všetkých šikanoval. A ostatní, tých, čo by neboli s ním, tak by všetci boli s ním kamaráti. Tých by nešikanoval. Som najlepší v SK Brawl klube. Keď chcete, pripojte sa. Ak je tam ešte miesto. Ale 16 som otvoril. To je najviac celého klubu. Hej, jo. Teraz zahráme si solko. Potom si ešte zahráme 1, 2, možno 3 hry. Vážne za hentou. Jak sa to povie? Godzilla City Smash. Tak keďže to sa strašne málo využíva táto. Ale aj ten kaktus, mne to príde, že to je také málo využívané. Ne, vy sa tu vyfajtíte. Medzi tým vás vyzabijam ja. Tak no.
Občas býva proste ľahšie zabiť enemia, nepriateľa, jak proste toto zničiť power cube. Ale keď zničíte dve naraz, tak je to jednoduchšie takto zagrandiť. To takzvané. No poď. No poď. Poď si, ja som šikanátor. So mnou zahrávať nebudeš. Šikanovať Spajka. To musí byť fakt ťažké. Kamu, keď sa niekomu podarilo šikanovať Spajka. To je neuveriteľné. Easy. Proste Spajka sa nedá šikanovať. On všetkých vyšikanuje, alebo keď ho to nudí, tak ich proste zabije. Dobre, idem na to. Poďme. Skúsil som na to dať Spajka. Uvidíme, čo bude dobrý na toto. Ja nechcem ale ten šrobík. Dvaja brokovia a nitr, všetci zmutovaní. Ajaj, to bude možno problém. Ale ja tu Godzillu zabijem. V tom nebude problém. Bude vo všetkom možno bude problém, ale v hentom teda rozhodne nie. Vážne. Nemám slov. No poď. Keď ten brok, kebyže je zmutovaný, tak máme výhru. Zmutovaný brok je strašne OP. Aj zmutovaná nita je strašne OP. No poď. Ideme to tam zdemolovať. To je strašne hard. Tak Godzilla nám to tu úplne demoluje. Myslím, že dostaneme Rare Star Drop aspoň. Poď Godzilla, poď. Ja som celkom dobrý v Brawl Stars, podľa mi príde, ale toto je brutál. Ja neznášam Godzilla City Smash. Podľa mňa je to veľmi zlý update. Ako iba podľa mňa, ale príde mi, že je veľmi zlý tento update. Fakt. Jediné, čo sa mi páči, je to, že som dostal za free buzza, ktorý je celkom dobrý. Kamo, vidíš? Brok mi proste dá 4160 HPčok. Naraz. Mám aspoň ten Rare Star Drop? Ani to nemá. OK, tak to by som vedela ako všetko pre toto videjko. Dajte odber. Like by ste mohli dať tiež a čau. Alebo nie. Ale jasné, že áno. Čau.